Príď, očakávanie národov, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, očakávanie národov, Pane Ježišu, a potež nás svojou božskou prítomnosťou, ak si myslíme, že dokážeme sami rozlišovať medzi dobrom a zlom, upadneme ľahko do omylu, lebo si dáme nepozorovane lichotiť. Ak chceme robiť dobro, chýba nám sila a spoľahlivosť. Usilujeme sa odporovať zlu a pričasto sa smutne presviedčame, že sme slabí a nakoniec podľahneme. Tak preto príď a vylieč našu slepotu, príď na pomoc nám slabým, neschopným, ľudským bytostiam. Príď, ty jas Božej slávy. Príď, Božia sila a múdrosť. Premeň našu noc na deň, chráň nás pred nebezpečenstvom, osvieť slepotu, posilni v nás odvahu, veď nás verne svojou rukou a riaď nás podľa Tvojej vôle na tejto pozemskej púti, až kým nás nepríjmeš do večného mesta, ktoré si sám založil a vybudoval. Amen.